Bude to prekvapenie volieb? Prekvapenie? Smer-rodina? Boris Kollár? Prekvapenie vlastne... Už teraz je to prekvapenie. Už teraz, no však to je to, že vlastne už ten založenie strany 3 mesiace, či 4 mesiace alebo 5 mesiacov pred voľbami a náraz do už 3%. Do voliteľnej zóny by sme to nazvali. Už 3% som považoval za obrovský úspech. Hej. Poviem rovno, že 3% som povedal, že to môže byť táto strana rada, ak dosiahne. Ale teraz to už vyzerá na 5. Hej. Teraz to už vyzerá na 5 a ako sme povedali hneď na začiatku, ak Smer vytvorí zase nejakú super kampaň, hej, čiže aby podporil vlastne tie svoje percentička, tak to potiahne aj Kollára. Áno, že práve, že to môže byť toho kúzlo nechceného zo Smeru, ktoré si možno ani oni nedomýšľajú, že ak to zahrajú na nejaký výstrelok tesne pred voľbami na túto tému chránime a robíme a imigračnú, aby ju pritvrdili a zahrali, proste ten moment pocitu ohrozenia, tak paradoxne to môže potiahnuť strany, ktoré od začiatku stáli na tej vlne takisto.